Ahojte ľudia, moje meno je Simkereska, vítam vás pri ďalšom videjku na Minecraft. Aby sme nerobili nudné veci, trošku som si tu upravil niektoré podaktoré veci. Urobil som si aj viac trošku vecí, urobil som si posteľ, pretože keď som za kamerou zbieral semiačka, som našiel ovcu, šťastnou náhodou, som veľmi rád. V dnešnej epizódke si ideme urobiť poprvé nekonečný zdroj vody, po druhé ideme ešte zohnať možno nejaké jedlo a určite veľa dreva. Veľa dreva, naozaj veľa. Tak, vyskáče. Ježiš, skoro som sa strepal. V budúcej epizódke, alebo v tejto epizódke skorej by sme mohli začať si robiť konkrétne schody, aby sme sa nemuseli stále takto šplhať ako opakovia. Ale schody by nemuseli byť ani, že úplne, ako sa povie, zo schodov. Mne by kľudne stačilo, keby tie schody boli obyčajne z... Raz, dva, tri, štyri... Nie. Ne. Kámo, ježiš, nie. Ne, toto nie je dobré. Nech mi to nezačne uberať rýchle. Ne. Väčšinu kotletu, chcem sa najesť. Takže ako vidíte, máme nový texture pack. Som veľmi rád, že ho mám, pretože je s ním Minecraft oveľa krajší. Aspoň mne sa páči. Raz, dva, tri, štyri. Trošku dirtu, potrebujeme hliny. Asi si to dám do slovenčiny, lebo je to také dosť divné v češtine, aspoň mne sa to moc nepáči, ten Minecraft, keď máme po česky. Výborne. A ideme urobiť teda ten nekonečný zdroj vody, ale najprv by sme sa mohli na to vyspať. No tak to je neskôr. Ideme sa vyspať. Kámo, čo nespíš? Ty nemôžeš poblíž sú. Neštví ma. Keď si urobím dvere, pomôže to? Tu mi rovno mohli povedať, že blízko teba je skeleton. Ježiš Maria, to im vadí aj diera v streche? Akože, really? Ako chápem, pavúk to vlastne môže preskočiť. Kámo, jaký epický mesiac. Máj. A nie, to bol vtip. Nepodarený vtip. Teraz, kámo, ja chcem spať. Shit, to je najhoršie, keď neskoro chcete spať. Však ja tu nikoho nevidím. Není zombík sám, dobre. Teraz, no sláva, že sa vám to zaráčilo, pánové, dámičky. Keď ideme von, ideme pre ďalšiu, ako by som to povedal, várku. Kámo, kde je? Si zoberiem meč do ruky teraz, asi pre istotku. Istota je istota. Ako vidíte, mám nový texture pack. Volá sa, myslím... Potom vám to poviem na konci videa. Na konci videa vlastne si dám preč Minecraft, teda tento svet. Pôjdem do texture packov kúknúť, čo je to zač.
By the way, stiahol som ho na skydas.com, mám taký pocit, že je to. Aha. Takto. Tram tadadá, nekonečný zdroj vody. Máme to. Je to tam. A teraz vymeníme toto s týmto. To bola moja najobrástenejšia pôda, kámo. Najvyššia bola asi. Zakoktávam sa neskutočne. Nemáme kosti? Jasné, ja si môžem ísť urobiť kostnú moučku. Pekné, pekne. Super, darí sa nám. Aspoň trošku to do takéhoto štádia. Mám taký pocit, že neviem, ako je to tuto, ale mám taký pocit, že v takomto štádiu by sa to mohlo začať zberať. Ale to naozaj len mám taký pocit. Ukáž? No jasné. Ježiš, zase som na to skočil, zabudol som, nevadí. Kámo, asi si urobíme väčšiu farmu. Alebo väčšie vlastne pestovanie. Som rád tomu nekonečnému zdroju vody. Veľmi. A teraz si v tom ideme urobiť poriadok. Aby sme to nemali všetko na sebe. Tak. To je asi všetko, čo sa týka pestovania. Ideme si na to urobiť zvlášť cestu. Aha. Ideme si najprv niečo vyťažiť a potom si pôjdeme zvlášť urobiť čestku na vlastne veci, čo sa týka pestovania a chovania. Áno, chovania, nechovateľstva. Alebo aj tak. Každopádne. Pre tých, ktorí by nevedeli, strom musíte vždy vyťažiť do posledného bloku. Inak tie listy neopadnú a ostane tu také škaredé. Môžeme skúsiť šťastie, či nám nepadne nejaké jablčko. Aha, však z tohto vlastne asi nie. Z tohto tak sazenička, možno, že... áno, z toho by nám mohla. Jablčko, mám taký pocit. Naozaj, len mám taký pocit. No to je jedno. Kašleme na jablko. Ideme. Teraz si myslím, že by sme mohli si naozaj viac dreva urobiť. Pretože máme ho dosť málo. Jedna nám stačí. Dáme sem. Pekne. Zachrypnutý som trochu, neviem z čoho. Pardon. Tak, výborne. Ideme. Kámo. Normálne si to usporiadam. Teraz naozaj neviem, čo mám robiť. Ja by som sa mohol vydať do baní, ale zoberiem si aspoň 7-10 torčiek. Tak všetko sme už použili, okrem krompáča, takže by sme ho mohli tak trošku. Tak trošku. Hen čo tam ostalo. A ideme si urobiť ozaj. Super.
Aha, toto máme kameň. Nie, ten leštený, no ten adnerzit, alebo tak nejak sa to volá, mám tak pocit. No poď. Ježiš, však ja to motikou kopem. A že čo to nejde, sa štvem. Rompáč, pome. Ukážte? Nie, to je cobblestone. Ó, dobre. Aspoň si poťažíme cobblestoneu trochu. Samozrejme, čím ďalej, tým viac cobblestoneu. No nie, to je zlé. Nie, fuck. Bomba, bomba, krásne, nám to zatiaľ vychádzajú tieto schodíky. Toto urobíme takto. Aha, to je gravel. No, najhorší materiál asi. No, výhoda je, že sem tam z neho padá flint. Mám taký pocit, že sa to volá. Jednoducho taká vec, ktorej sa dá potom urobiť zapalovač, podpalač. No, dobre, osvietime si to tu. Dobre, zatiaľ asi sme není vôbec hore. Jak je možné? Dlho kopem. No už som hore. Len aby som sa neprekopal domov. No, je noc. Mám tak... Áno? Áno. Nie. No, samozrejme, že nie. Som sa čudoval, že nejako rýchlo to ubehlo. Tak. No krásne. Výborne. To tu trošku zmajstatníme ten vchod. Alebo východ. Alebo záchod. Nebolo to vtipné. Drevom ho trošku dozdobíme. Ale fakt tak jemne. Čo je toto? Pazourek. No presne, toto z toho niekedy sa vymrští. Kde som zas? Kde to je? Kde mám tú jamu? Moja jama. Kámo. No, práve preto si to musíme trošku tak označiť, že tady. Here. A urobíme si tu... Výborne, mohli by sme túto epizódku, ktorá bude, alebo aj ďalšiu epizódku, zamerať na tak trochu skrášľovanie príbytku a polovicu z budúcej aj naťaženie. Dobre, krása. Tuto jednu sazeničku dáme takto. Aha, výborne, ja súhlasím s takýmto štýlom. Tak.
Výborne, ideme si trošku poťažiť, alebo ideme sa vyspať a ráno si ideme poťažiť. Ja navrhujem skôr tak. Jak sa teď nemôžeš odpočívať? A môžem vlastne, však ležím, dobre. Dobre. Dámy a páni, toto konkrétne je zombík, pre tých, ktorí by už nepochopili. Kamo, ne. Ty si môj. A pavúky sú tu, není? Čo je? Však to je kúra. Kúra domáca. My a pani, zabili sme kúru domácu. Kuk. 2, 3, 4. No, krása. Mohli by sme dostať z neho niekedy aj luk. Kámo, hotová bašta. Páči sa mi tie prasatá v tomto texture packu. Kámo, pekné sú. Ešte toto a to bude všetko. Ostatné mi pôjdu do chovu. Áno, chcem urobiť chov. Vlastne to je taký nie presne vec, kvôli ktorej to robím, ale je to jedna z mála vecí, jedna z dosť vecí, kvôli ktorej vlastne pestujem. Po prvé chlieb, po druhé proste na chovanie, na vylákanie zvierat ku mne, na ich rozmnožovanie. Takže tak. Kámo, ne. Prečo neviem pokladať? Najviac mi príde, že najviac vyťažovaným nástrojom u mňa minimálne u mňa je lopatka. Ja ju asi najviac používam. Kámo, pekné je to tu. Už to začína vyzerať pekne. Výborne. Ja som spokojný maximálne. Ešte toto takto jednu dáme. Skoro som tam... Tuto budú kytičky. Dámy a páni, ideme si vybrať kytičky. Hlinu sem dám, tá je tak nie nepotrebná, ale menej potrebný materiál. Krásne, presne tuto také dva maky. Výborne. Nie. Tie pôjdu sem takéto maličké žlté pekné. A takto pôjdu. Výborne, no to bude krása. Alebo nie, tie žlté, dobre, tie žlté, tie sú také malinké. Ideme na kytičky. Neviem prečo lozím dole tadiaľto, keď mám pekné schody. Ježiš, prečo zmizli? Haló, kytičky. Proste predstavte si, že idete na pampelišky, to neviem čo je. To neviem naozaj. Preklade, čo to znamená do slovenčiny z češtiny. Čo je? Tak, keď sa niečo bugde. Aha, však mám 3. Ono som ju vlastne vyťažil, ale nejako si to nevšimla, že som ju vyťažil. No kámo, ďalšia taká. 5 a 6, ešte aspoň jednu. No, super. Tak, ešte 3.
3 mi stačia už iba. Lap. Ja sa zabijem. 3. Teraz nájsť náš obľúbený, úchvatný, úžasný vchod, ktorý som vybudoval pre ľahšie cestovanie. Kámo, aj tuto by som ho mohol inak niekde... Damn. Damn. Krása, nádhera. Proste nádhera. Dámy a páni, to je nádhera. Kámo, kde som ja dal ten môj úchvatný vchod? Ja neviem. Počkať, tuto niekde bývam, áno. Tuto je presne to jazierko. Tuto bývam, na tejto strane. Ten vchod môj, prekrásny, ten je kde? Ja neviem, kde bývam. Idem sem nahoru. A z hory sa bude lepšie pozerať. Ja tuto nebývam určite. Trable v Minecraftu. Hore, no kde? Povie mi niekto, kde vlastne som? Ja naozaj netuším, kde momentálne vlastne sa nachádzam. No ne. Aha, tam je dom. Tam máme dom. Máme dom. Máme náš dom. Ideme kopať pod seba, ideme byť zlí. Naša zlosť sa nám vyplatila. Nekopte nikdy pod seba, ďalšie také pravidlo závažné v Minecrafte, ktoré, ako vidíte, keď porušíte, tak nemusí ísť a vám to vždy vyplatiť, síce niekedy je to rýchlejšie. Kde je ten dom? Kde mám dom? Haló, toto prestáva byť riť. Aha. Aha, tuto na tejto hore za mňu. Tak, ideme si trošku do piecky naťažiť, aby sme mali. Si myslím, že by som si mohol urobiť aspoň jeden kromp a jednu sekerku železnú a ostatné železo si nechám. A lopatku, tá sa... Aha, to sú levely, to modré, dobre. Lopatka sa u mňa strašne používa. Takže ešte lopatku a to bude všetko naozaj všechno. Naozaj všechno z tohoto dílu. Ale nie, ešte nie. Ešte chvíľku to pretiahneme, lebo naozaj dnes toho máme dosť. Teraz sme mali dosť. Hop. Nie. Dobre. Čo to? Aha, ja. To som ja urobil. Robíme levitujúci blok. Dámy a páni, už sa pomaly blížime hore. A tam aj skončíme. Mám taký pocit, že dnes tam aj skončíme tuto hore pri našom domku. Kde to je? Počkať. Ideme sem, áno. Tuto skončíme už pomaly. Ľudí s vami Simgereska. Dúfam, že sa vám videjko páčilo. Ak áno, dáte like. Ak nie, kľudne hoďte dislike. Mne to vadiť nebude. Ale napíšte, prečo ten dislike dávate.
To je taká podmienka. Jedna. Dobre, všetko tam dám. Ja sa s vami lúčim. Majte sa. Čaute.